Aktivita hostí v krídelnom priestore. No a toto bol prvý úspešný zákrok. Domáci mali teraz na mále a teraz v druhej lige odohral 22 zápasov. Dubničania majú prvú veľkú príležitosť a toto už naozaj... Pozor opäť na hosti, toto vyzerá celkom zaujímavo. Napokon aj strelecký pokus, ale vedľa brány. Mongolského reprezentanta, ktorý sa takto dokázal individuálne presadiť, ale čo ďalej? Kde z toho príležitosť zabrahám? Berie to na seba, toto vyzerá nádejne, ale... Okamžite tam bola dvihnutá. Setej snaží sa tam opäť presadiť individuálne, ale Dubničania to čistým spôsobom vyriešili. Rozohrávka 100% nie je a teraz to skúsil. Nenašiel plevu. Toto vyzerá celkom nádejne a napokon aj priame ohrozenie brány. Pýta do krídelného priestoru. Umorene kreatívny futbalista Šmehil. Stlačil ihrisko, toto je dobrá lopta na Garbolda, ktorý mohol streliť úvodný gól dnešného za... Abraham, toto vyzeral nádejne, Domonkoš, tesne nad. Dubničania sa opäť dostávajú do blízkosti pokutového územia, toto vyzerá celkom nádejne. Ale napokon koncovka... Tak napokon Domonkoš páli na bránu, fantastický Vavruš. Kramár berie to na seba, zaujímavý strelecký pokus, ktorý Breda len vyrazil pred seba. Gerdi opäť z pravej strany, výborná individuálna práca v jeho podaní, ale Vavruš nezlyhal ani v tejto situácii. Vavruš ale zaváhal a je z toho gól na 1-0. V nadstavenom čase sa domáci predsa len dočkali.